Pri zabíjačke Adam konzumoval surové časti zosnulého prasaťa. Možnosti: Adam praktizuje vúdu. Adam prankuje farmárov. Adamko, ty čo si spravil s tým prasačím okom? Zjedol. Vážne? Žene. Vidíš potom do prasačej duše. Surové? Tak. Že si to nezjedol. Fakt si to Adam, zjedol? Priznaj sa. Opa. Adam, priznaj sa. Tak to už je akože fuj, extrém. Ja mám rada, ale toto už nedávam. To už je proste strop, aby zjedol oko prasaťu. Dosť. Nie. Ja sa to zjedol, však budeš, ak sa zváviť. Ty to jedávaš bežný? Tebe to chutí? Sú delikatesky. Jak to chutí? Ja, tak ako oko. No to ja neviem, ako chutí oko. Ja oči bežne nemám. Ja som jedol oči pštúra. Tie to bolo uvarené? Nie, surové. Ja to nezapálim asi, kur. Čo ti je? Podľa mňa je kanibál, on by zožral aj človeka. A keď minule ma vystrašil vtedy v noci, tak už si o ňom myslím, že fúha, že čo keď on je nejaký masový vrah alebo tak. Jak si vystrašil, no. Ty ma raz fú, zadne, kde zakiluješ. Nie, nezjedol som žiadne prasačie oko. Proste ja som sa s tým okom len hral. Hej, proste to, že som zjedol tie varené uši, to je delikatesa, čo ma naučil starý otec jesť. Ale s týmto prasačím okom som vybral som ho a vravím, to je fajné, to v niektorých kultúrach to jedia. A oni proste si nejakým spôsobom do hlavy dostali, že proste ja som to oko zjedol. No tak som im to nevyvracal, však čo? Taký problém.